Ľudia, po dlhej dobe si zase natočíme sériu Car Parking. Teraz som vôbec netočil žiadne videá a keď sa čudujete, tak mal som pauzu, no teda už asi ani točiť nebudem. Celkom mi to nevychádzalo. A celkovo si dneska ukážeme moje auta, ktoré som teda vtedy možno aj polepina to urobila, predal, kúpil a celkovo vymenil. Toto je teda prvý polep, taký docela na hovno, nevadí. Gundam Strike, vidíte, že úplne na hovno Gundam Strike, ale dobre, som sa len snažil napodobiť. Celkovo Gundam Strike je môj najobľúbenejší polep. Ale neviem, či by niekto mal záujem, možno za niečo kúpim, vymením, uvidíme. A celkovo som tento polep vôbec sa nepodarilo, ale nevadím. Potom tu mám ďalšie auto, ktoré je len na farbu mien, ale to je jedno. Ďalšie auto, polícia, neviem, čo ja viem, som len kúpil. To ani sám neviem, čo je. Potom tu je toto auto, zase nejaké auto, technik, čo technik, nechápem, dobre, nevadím. To je mini, neviem, čo ja viem, tiež, to sú len také auto, to nemôžeme preklikať, bože môj, dobre, nevadí. Ďalej. Toto je také, počkať, koľko to má? Mal, nevadí, to je jedno. Potom už prvý taký na hovno polep, aj keď ale nevadí. Máme to dačo iné, to je tiež také na hovno. Toto nie je zlé auto, neviem, si ho možno pamätáte. Potom to je slovenské auto. Potom ďalej to Lada. Potom tu mám dodávku 1695 HP, takže som kúpil tiež teraz nedávno. Potom tu mám Supru, Supru. Jediné drift auto, čo mám, toto je tiež hovno, tiež. Toto je môj polep No Pain, No Game, to som robil, kedy som to ešte dávnejšie robil. Potom tu je policajný Dodge Charger asi. Potom toto neviem ani čo je. Toto je polep, ktorý si ešte určite pamätáte. Toto je tiež auto, ktoré si možno pamätáte. Toto je polep, ktorý som robil pred 2, 3, 4 mesiacmi, neviem. Tiež tak nepozerám, toto si určite pamätáte. Toto neviem, to asi ešte nebolo vtedy, som kúpil video. Toto tiež nebolo, to som kúpil za peniažky. Potom je tu VMWčka, teda policajné. Potom je tu môj nový polep na Audinu. Potom ďalej máme nejaký Adinguite, neviem, čo to je. Potom je tu Bleach. Ďalej tu je nejaké anime. Ďalej nejaké normálne auto. Potom tu je ďalší polep, teda Glitch aj. A celkovo potom tu máme ďalší polep, taký nedokončený ešte. Ďalší polep, ktorý som robil dávno, ale ani pekný není. Potom ďalší polep Cobra, ten je pekný, nehovorím. Potom tu máme tento polep. No teda polep, ani není to polep, ale dobre. Potom tu je tiež pokusom Mechamatu, ale dobre, to tiež není pekné. A určite by som vám chcel ukázať jedno auto, ktoré by sme mohli vyskúšať. Aby je to toto. Kebyže neviete, tak uvidíte, čo to je za auto. Potom už budete vedieť, čo to je za auto.
Hovoril som, že je to glitch a uvidíte, aký glitch. Takže vidíte, že to glitch aj je, ale tak s týmto sa riadiť proste nedá. No super, dobre. Keď urobím toto, tak vtedy to len nerobí, musím potom túto engine a potom keď zapnem, tak hneď akože ide to. Dobre. Ide to asi z nejakými 10 000, teraz to ani nejde rýchlo. No tak počkať, čo sa stalo? No, super. Čo je? To ani nejde 10 000. Už to ani nie je také rýchle, ako to bolo. Neviem, čo sa stalo. Aha, už dobre, už to je pohode, už to ide 1000. Ups, dobre. Tohto auto by asi stačilo. Tam nepotrebujeme až tak s tým jazdiť. Ďalej, tu máme, no vlastne, tu som všetko ukázal. A to je všetko. Teda, ahojte.